nové video a volá sa Typy ľudí na balkóne. Tak zatiaľ ahojte. Typy ľudí, ktorí v kuse umývajú balkón. Mami, dneska je ten deň detí, tak mi niečo kúpiš? Haló, mama. Čo je zás? Či by si mi niečo nekúpila, lebo je dneska deň detí. Nechci oco kúpiť niečo. Typy ľudí, ktorí cez balkón pozdravujú susedov. Dobrý susedka, jak sa máme? Dobre, a nejdete na kavičku? No dobre. Typy ľudí, ktorí na balkóne meditujú. Mami, kúpiš mi teda ten labubu? Ešte mama zase medituje. Typy ľudí, ktorí si užívajú dovolenku s Pilkom. Zlato, daj mi holub. Super dovolenka. Typy ľudí, ktorí na balkóne klebedia so susedou. Všetci dobré? Hej, dobre. A kde si kúpila takú dobrú kavičku? No vlastne, ono som si nekúpila, je to si ja sama vyrábam. Tak som ešte. Samozrejme. Ktorí som na balkóne fotia. Musíš ešte tak chcieť. No ja už si toľko nebudem fotiť. No a tak si na veľko mohli. No, ďalej. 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 Stačí. Typy ľudí, ktorí na balkóne stresujú. Zajtra bude tá písomka, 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 zajtra bude tá písomka. O deň neskôr. A ja som dostala jednotku. No a vidíš, a toľko si sa stresovala. Typy ľudí, ktorí všetko riešia. On tu parkuje. Videla si to? On tam zaparkoval. Odmenšil sa. Všimla si si? Je tam je vrana, No, ona vyššie prádlo. Teraz, v nedeľu, to je akože fakt všimnuté. Dnes sa všude má na balkóne kvetiny. To je hriech. Typy ľudí, ktorí majú na balkóne snáďochov.